karta. Niečo som vyhrala? Nie, to je zle. Prečo? Lebo si ma sfaulovala. Čo? Že si ma kopla. Ja som ťa nekopla. No, v tej hre si ma kopla. Aha, to nebol naschvál. No, detka, tak. Ja vám teraz porozprávam, kto bol Maradona, Pelé a Populár. Áno? To je. Aj keď má človek leukémiu, tak sa jeho život postupne vráti do starých kolejí. Za čo som veľmi rada. Aj keď mám často pocit, že sa môj vlak môže hocikedy znovu vykolajiť. Ale snažím sa na to nemyslieť. A popravde ani nemám kedy. Doma je doma.